Ahojte, ja vás vítam v mojom novom videu. No a dneska vám ukážem, ako vyzerá taký môj obyčajný deň cez vianočné prázdniny. No a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ale ešte predtým chcem povedať, že teraz nevychádzali videa kvôli tomu, že som sa mala dosť veľa učiť. Nemala som proste na to čas, no ale teraz cez Vianoce ich vyjde viac. 4, 5, aj viac možno. Takže sa máte na čo tešiť, no a už naozaj môžeme ísť na to. Sú dvere, ale však ona ide cez... Ja som to dala. Som doma a ideme ozdobiť stromček. Už sme dali svetelka. Bude aj vianočný vlog, že ako vyzerá môj štedrý deň a potom aj zvlášť vám natočím haul veci, čo som dostala na Vianoce. Tu inak moje nechty, hej. Tak toto je takýto diamant. No a musím povedať, že čo to nezaostruje. Stromček je hotový. Dám si skincare. Lidičkovci moji, to čo počujete? Je voda. No, a ja som si urobila skincare. A na pery som si dala tento lip scrub od značky Max More. Som to mala v tom adventnom kalendári. Momentálne mi to nejde zaostrieť, lebo tento mobil obambavel. Kokos. Hej. No a uvidíme, ako dlho mi to vydrží, lebo to som si dala že prvýkrát, ale inak si zvyknem dávať buď tento balzam na pery, alebo tento. Hej. A nesmiete sa mi, jak vyzerám. No, najprv si to ideme odstrojiť. Hej, lebo minulý rok sme mali aj my, aj ja modro strieborný stromček. Pozor na to. To je aké cute, hej. Mám takýto strašne veľký stromček. Inak len viete, aký je problém? Že mám strašne veľké gule. Ale akože tieto vianočné, hej. A na dlhej niťke. Takže sa mi to tam nejako nebude mestiť. Zás to nejde vypnúť. Tady chudák stromček vyzerá, ako by ho prešiel kombajn. No, nevadí. Lebo akože takto, hej. Takže tu ma zajtra čaká 19. Síce je trocha malá, ale to ma prekvapuje, že devinka bola, že takáto veľká. A 21 je takáto veľká. A 24 je takáto, že pí. Hej. Ja len, že 24 má byť to najlepšie, nie? Ktorý som jela. Inak krásne však. Trošky. Rozmýšľam, že ten stromček dám sem a ten vision board neviem, kam dám. Majdo má svoje miesto. Hent toto dám ešte preč. Úplne, že prídete a hneď si ho všimnete. Úplne, že sa nedá prehliadnúť, hej. Moment, ježiši, jak vyzerám. Tak, ešte raz. Momentálne som v aute, jak ste si nevšimli. A čakám na maminu, lebo ešte skočila do jednoty kúpiť nejaké vody, pitie na Vianoce. Sme doma. Bugino. Čavis. Čavis. Táto zase vedľa je. No poďme. No takže, ja si takto pekne položím. Tuto máme, ježiško, kosť pre ruby. Chcela som také kúpiť aj hugovi, lenže toto je podľa mňa že ťažšie než samotný hugo. Tuto má hugo svoje briť pamlsky a od tyčinku. No, to je jedno, že mňa nevidíte. Potom
Tu má ešte mamina pyžamo. Hej. Takto vyzerajú moje nové nechty. Toto neviem, čo malo byť, ale potkla som sa, takže nič. No, takže... bambus. Chcem, zakývaj. Ahojte. No, takže toto máme. Nadám pani. No takže, ja si umývam vlasy s týmto šampónom, hej. Potom si dám tento balzam na vlasy. Potom do vlhkých vlasov toto si dám na korienky. A toto je taký sprej, čo si nastriekam do takto, akože nie na končeky, na túto strednú, túto dĺžku, hej. Skincare tu mám také mydlo. A penu na čistenie pleti, vlastne to čistím a... No a plus mám ešte ružovú Garnier vodu na čistenie pleti. Pamätáte si, ako som si prerábala izbu a hovorila som vám, že urobím, video room tour, no rozhodla som sa, že to dám do tohoto videa. Máte dvere, že máte takéhoto Joža. Prídete, máte koš, takto, počkajte. Ježiš, prepáč, nemám štikotov. Na dverách máme takto zrkadielko, dáme 0,5. Si nevšimajte, to je odlupnuté. No, tuto mám taký veľký stromček. Zatým mám vision board, kde som si mohla urobiť nový. No, tuto mám takýto kútik s vecami. To sú moje oblečenia. Tuto takto, hej, sú kamaráti. Voňavka. Ja. Takto. Tuto máme takto hore, je tam kresla ze Starnicova. Tuto máme lesky rúže. Tuto máme na oči, masky a tak. Tuto máme štipce, toto mám na dovolenku, do toho si dávam, tu mám lesky ďalšie. A tu. Potom toto mám na tvár, tu mám spreje, voňavky, okuliare. Tu mám toto na dovolenku tiež a tu mám na vlasy. Tak, potom tuto, keď sa otočíme, tak mám vlastne moje mikiny. Toto je ponožka, ktorej pár zožrala asi pračka, lebo toto je moja rifová bunda, pod ktorou je vesta. To si nevšímate, to bolo moje tričko. Tuto mám mikiny, všetky, hej, to by malo byť podľa farby. Ale tak, no, chápeme sa. Tu dole mám svoje kabelky, ešte 2 mi chýbajú, alebo 3, neviem. Tuto mám korčule a tam vzadu mám tašku na dovolenku. Tuto máme tulivák, teda mám, hej. Tuto je posteľ. Tu mám, že pyžamo, prehoz, tu máme svetlo, toto tu mám v lete, to je taký ventilátor. Tuto máme koberec, tuto balkón, tak toto krásna výzdoba. Tuto taký porast jemný, ježiš, som skoro vyvalila okno. Deku, lebo neviem proste prečo je tu. Tu mám záves. Potom tu mám skriňu, v ktorej mám, že oblečenie. Toto je voľné, ja tam zvyknem mať bundu. Tu mám tašku, tu nemám vždy, to len teraz. Tu mám knihy, albumy. Tu mám hry, ale momentálne sú na tom výkresy. Tu mám nohavice. Takto. Tuto mám na lyžiarsky len pripravené, lebo to pôjdem o mesiac. No a potom tu mám môj stôl. Ono nevyzerá normálne takto. Len toto mám svoj kalendár adventný. A on tu nezvykne byť, tak tedy je toto tam. Notebook, lebo Alexa si tu niečo pozerala, hrala. Hej. A to tu mám svetlo. Toto sme my dve na fotke, to akože neukážem, hej. Takto výzdobička. Takto. No. A tuto. A to je vlastne všetko. Ja mám docela malú izbu. Hej.
Malú izbu máš, nevadí. No a my sme vlastne potom išli do Trnavy na vianočné trhy. No a tu sme išli domov. Ale ja vám chcem rýchlo povedať, že to nie je z jedného dňa, pretože u nás prespala Alexa, na druhý deň sme vlastne išli. No a my sme na konci dnešného videa, tak ak sa vám páčilo, tak mi nezabudnite zanechať like, kliknúť tlačítko odberu a zazvoniť na zvonček, aby vám neušli žiadne moje nové videá. No a som vám zabudla ukázať ten outfit. Takže to bola tá Gucci mikina a legíny. Hej, to je všetko. Čaute.